zisťujeme pre vás. Slovensko si v týchto dňoch pripomína odkaz Michala Kováča, prvého prezidenta moderného Slovenska. Ja som mal možnosť s pánom prezidentom pracovať a teda som ho dobre poznal. Šlo o výnimočného človeka, statočného, odvážneho a pre mňa on zostane vždy v pamäti ako človek, ktorý slúžil svojej krajine a bol schopný niesť v mene verejnej služby aj kríž. Človek, ktorý na začiatku štátu ukázal, čo to znamená byť vo verejnej službe, čo to znamená mať víziu a za tou víziou ísť. Som presvedčený, že Michal Kováč dopomohol v modernizácii Slovenska a v jeho včleneniu do Európskej únie. Keďže ja som mal na starosti zahraničnú politiku v prezidentskej kancelárii, tak môžem povedať, že Michal Kováč v troch oblastiach dosiahol výnimočný výkon. Pri prezentácii Slovenska vo svete, pri budovaní dobrých susedských vzťahov a pri včlenení Slovenska do Európskej únie a do západnej civilizácie. S týmto určite aj história sa bude vyrovnávať a myslím si, že takto prezident Kováč bude navždy v pamäti alebo v dejinách Slovenska. Takýto názor ste mali od prvej chvíle, alebo sa vzťah k nemu u vás nejako vyvíjal? Vyvíjal. Ja som na začiatku vôbec nebol istý. Vôbec som si nebol istý, že Michal Kováč bude autonómnym prezidentom, ktorý sa nepoddá tlaku Vladimíra Mečiara a jeho súputníkov. Michal Kováč do funkcie dorastol. Je zaujímavé, že Michal Kováč zomrel večer v deň, kedy sme si pripomínali nedožité 80. narodeniny Václava Havla. Na ilustráciu môžem povedať, že títo dvaja muži sa mali veľmi radi a vážili si jeden druhého. Václav Havel prechovával úctu k Michalovi Kováčovi, keď videl, aký zápas vádza na politickej, ale aj osobnej úrovni. Za celých 5 rokov, počas ktorých bol Michal Kováč vo funkcii, Václav Havel ani raz oficiálne Slovenskú republiku nenavštívil. Václav Havel by si nedokázal podať ruku s Vladimírom Mečiarom, ale s Michalom Kováčom sa stretli vyše 20 krát na najrôznejších summitoch, mítingoch. A keď sa Michal Kováč lúčil, bolo to v Levoči, tak tam prišlo 11 prezidentov, ktorí sa s ním chceli rozlúčiť, vzdať mu úctu, pretože on si ju zaslúžil ako štátnik. A myslím si, že toto je tiež jeden z tých odkazov, že Slovensko, hoci bolo medzinárodne izolované, nebolo izolované úplne a Michal Kováč prispel k tomu, že nad Slovenskom medzinárodné spoločenstvo nezlomilo palicu a po roku 1998 sme naštartovali to dobiehanie zameškaného a možno povedať, že práve vďaka Michalovi Kováčovi aj tá demokratická opozícia nabrala odvahu, guráž a dotiahla Slovensko do prvej ligy integračnej a v roku 2004 sme potom spolu s Českou republikou, Poľskom a Maďarskom do Európskej únie vstúpili. Aký ste k nemu mali vzťah ako človek? Bol to veľmi zaujímavý vzťah, pretože sme boli generačne odlišní, ale ten náš vzťah sa potom vyvinul do veľmi blízkeho vzťahu a ja som v zásade až do konca sa potom stal rodinným priateľom a som sa zúčastňujem teraz aj na prípravách pohrebu prezidenta Kováča. Že ten vzťah prerástol z profesionálneho do veľmi osobného a mal som aj jeho a mám rád aj jeho manželku, pani Emiliu Kováčovú. Ľuba Lesná, Západoslovenská televízia.